A vtedy mohol Martin sa postarať o jednu. Až toľko hráčov do vtedajšej histórii daných súťaží. Samozrejme v Čechách už týmto držiteľom dlhodobo Jaromír Jágr. Janík ešte stihol puk odoslať. Vtedy trošku taký komornejší hokej z jej strany. Nie až s toľkými šancami. Páde vpred opäť Legalín. Z tejto pozície sa dnes už dokázal presadiť, ale výborný návrat Dedíka. No a ukážka, ako by to dnes z pohľadu hostí mohlo ísť. Ružek hneď poslal puk na Chatrnucha, na Beňačku už áno. Ten sa nezbavil dvojice 18-karov. Jo, pekné sťahovačky, ale k nejakej šanci pre domácich to nestačilo. Feranec evidentne rozmýšľa nad hat-trickom jednotlivých tretín, ale bol by veľmi zaujímavý pohľad na počet striel 18-ky v tretej tretine. Tajnohu mu zničiť jeho shutout. Sabatka je tam sám. Ustal ťažký súboj s Dedíkom, stále Sabatka. A Dedík. S tým ho poslal tréner Stantien na ľad. Legalín, Feranec napokon neprepasíroval ten backhand do bránky. Chatrnuch. Legalín, 30 sekúnd do konca zápasu. Pekná Chatrnuchová sťahovačka. Opäť Chatrnuch. Mladíci si dávajú pozor na strelu prvej od Pobežala.